prevalila sa mediálna bomba a rozchod roka. Rozchod Zuzany Čaputovej a Juraja Rizmana vyvolal na Slovensku veľký mediálny záujem. Vzťah, ktorý bol dlhé roky médiami prezentovaný ako harmonické partnerstvo, sa skončil. Pre mnohých však nejde len o súkromnú udalosť, ale aj o príležitosť zamyslieť sa nad tým, ako bol tento pár počas rokov predstavovaný verejnosti. A hlavne, aká bola za ním motivácia. Politik zo strany Zoroslava Kollára, Martin Halás, na sociálnej sieti naznačil, že za obrazom veľkej romantickej lásky medzi Čaputovou a Rizmanom videl skôr premyslený verejný marketing než spontánny partnerský vzťah. Ak nechcete, aby vám ďalšie zaujímavé video ušlo, odoberajte kanál Politika online. Chcete vedieť, prečo splásla bublina lásky medzi Čaputovou a Rizmanom? No lebo žiadna nebola. Čo si myslíte? Bol Rizman nasadený na kontrolu práve Čaputovej, keď bola prezidentka? A umožnilo to Rizmanovi vyšplhať sa doslova po Čaputovej chrbte do čela politických mimovládok ako nástupcovia Pavla Demeša spoločne s Drukým. Bol to od začiatku len biznis partnerstvo medzi Čaputovou a Rizmanom. A teraz, keď musia vymeniť Šimiho z fakturánskej rodiny, tak je z toho zrazu rozchod roka, aby Čaputová nebola spájana s mimovládkami. Nuž, Soros platil dobre. A mladý Alexko to asi zastavil. Takže bublina lásky zjavne splásla. Čo si o tom myslíte vy? Áno, podľa názoru Halása bol Juraj Rizman od začiatku dôležitou súčasťou politického a mediálneho zázemia Zuzany Čaputovej, ktorá vstupovala do vysokej politiky ako relatívne neznáma tvár. Počas prezidentkyňho mandátu verejnosť pravidelne sledovala fotografie a videá, na ktorých dvojica spoločne bicyklovala, zúčastňovala sa rôznych podujatí či podporovala ekologické iniciatívy. Kritici však namietali, že takéto prezentovanie súkromného vzťahu bolo často len využívané na budovanie pozitívneho verejného obrazu prezidentky. A Rizman po boku prezidentky logicky získal značný mediálny priestor. Halás upozornil, že Rizmanova pozícia nebola iba pozíciou partnera prezidentky. Podľa neho mohol zo svojho postavenia výrazne profitovať a posilňovať svoj vplyv v prostredí mimovládnych organizácií. Vďaka blízkosti k hlave štátu získal výnimočný prístup k udalostiam a kontaktom, ku ktorým by sa za bežných okolností dostával podstatne ťažšie. Takéto hodnotenia síce nemožno overiť, no po oznámení rozchodu sa opäť dostali do centra pozornosti. Každopádne rozpad vzťahu spochybňuje obraz ideálneho partnerstva, ktorý bol dlhé roky prezentovaný médiami. Z rozchodu môže ťažiť aj Čaputová, a to v čase, keď sa čoraz hlasnejšie špekuluje o jej možnom návrate do veľkej politiky a nutnej výmene Michala Šimečku na poste predsedu Progresívneho Slovenska. Čaputová by vďaka rozchodu s partnerom, ktorý je ústrednou postavou mimovládneho sektora na Slovensku, mohla ašpirovať na oslovenie širších skupín voličov za okraj progresívnej bubliny. Vývoj okolo ex-prezidentky treba rozhodne sledovať ďalej.